Ahojte, ja vás vítam na ďalšom mojom krátkom cvičení. Teším sa, že cvičíte a že sa takto motivujete. Možno, že prejdeme aj potom na tie dlhšie cvičenia spolu. Ale ja napríklad tieto krátke cvičenia si robievam, keď chcem cvičiť každý deň, že nemám viacej času, že nemám čas na tých 30 alebo tých 45 minút na to celé cvičenie. A dokážem ráno tých 15 minút skôr vstať, tak viem, že je to super, že alebo niekedy pred večerou, že to zaradím ako 15 minút, lebo to naozaj mi čas nezoberie a keď to robím každý deň, tak to má ten istý efekt, ako keď cvičím 3x 45 minút. Tak poďme na to. Dneska použijeme uterák. Určite každý máte doma malý uteráčik. Budeme ho používať potom na záver na stretching. Takže vám aj ukážem, ako s uterákom vieme krásne vystrečovať celé telo. A opäť použijeme dve závažia, do každej ruky jedno, ja dve vody. Poďme na to. Sadneme si bokom, nohy, chodidla celou plochou na podložke. Vždy, každé cvičenie začíname rozdychaním, nastavením na cvičenie. Takže robíme to preto, aby sme sa začali nad svojim telom zamýšľať, aby sme sa začali na svoje telo sústrediť a aby sme aj dali telu určitý signál spôsobom určitého rituálu, ktorý si zavedieme, že teraz začínam cvičiť. Takže aj preto si v podstate takýto nejaký rituál spolu tvoríme. Chytíme sa pod kolenom, za lítko z vonkajšej strany a pôjdeme nádych, hlava hore, hrudník dopredu a výdych a vyhrbíme, natiahneme brada na hrudník, nádych, hrudník dopredu, hlava hore a výdych, nádych a výdych, natiahneme. Ostaneme v polohe vo vyhrbení. A ešte v tejto polohe nádych nosom. A výdych ústami. Prehlbíme natiahnutie. Zavesíme sa na ruky. Nádych. A výdych. Pomaličky púšťame nohy a klesáme vo vyhrbení na podložku. Dvíhame pravú nohu. Hlava ostane. Brada k hrudníku. A budeme sa priťahovať k pravej nohe. Čelo ku kolenu. Nádych a výdych. Nádych pritiahneme a ostaneme, visíme ako na strome. Nádych, stále sa priťahujeme a s výdychom uvoľníme. Pomaličky pokrčíme pravú nohu. Chytíme sa za ľavú, vystrieme, chytíme sa za lítko a priťahujeme. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A teraz sa ešte raz pritiahneme a ostaneme, visíme ako na strome. Nádych a výdych. A ešte jeden nádych, ešte o kúsok bližšie. A výdych. Pomaličky klesáme na podložku. A stavec po stavci, teraz chodidla máme na podložke, sa dvíhame do sedu. Chytíme sa pod kolenami, teraz za stehná. Pomaličky klesáme dole. Tu si zase uvedomujeme podsadenú pánvu. Brucho tlačíme do podložky a pánvu dvíhame jemne hore. Držíme sa pod kolenami a budeme klesať dole. Nádych a výdych. Brada na hrudníku. Kto zvládne, skúste sa pustiť. Ruky vedľa tela. Pozeráme pred seba a ideme 10 krát dole. Nádych a výdych. 1. Nádych a výdych. Ale môžete sa aj držať, tak ako sme sa držali, ale skúste aj uvoľniť trošku tie ruky, aj keď sa držíte, aby ste museli zapojiť brúšne svaly. 4. Nádych a výdych. 5. Nádych a výdych. 6 a 7, 8, 9 a
10. Uvoľníme ruky pred seba. Natiahneme, pozeráme sa na podložku. Nádych. A výdych. Ešte nás čaká výdrž v tej istej polohe, takže klesáme dole. A držíme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Pomaličky klesneme na lakte a podsadená pamba s lakťou sa dostaneme do lahu. Hlava v predĺžení, ruky vedľa tela, chodidla pevne na podložke celou plochou a dvihneme pambu nad podložku. Pôjdeme hore. 1. Stiahneme čím vyššie. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ostaneme hore a teraz budeme uvoľňovať nohy od podložky, takže dvihneme pravú a vrátime späť a skúsime sa nepohnúť, aby bola stále pamba v statickej polohe nad podložkou. Začíname pravou nohou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Pomaličky zrolujeme na podložku, ruky za hlavu a dvíhame sa. Skúsime s chodidlami na podložke, s pokrčenými nohami sa dvihnúť bez pomoci do sedu. Samozrejme, môžete si pomôcť, ale vyskúšajte bez pomoci. Opäť chodidla jemne pred seba. Vznikne približne kolmica pod kolenom. Ruky vedľa tela, podsadená pamba, ideme dole. 10. Nádych nosom, výdych ústami. 8. 7. Nádych a výdych. 5. 4. 3. 2. A 1. Chvíľku uvoľníme, dlane si dáme pred chodidla, uvoľníme brada na hrudník. Nádych. A výdych. Vraciame sa pomaly späť. Klesneme nad podložku a držíme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Klesame na podložku, dlane vedľa tela. Prisunieme jemne nohy o kúsok bližšie k telu. Dvihneme pambu a ideme hore. 1. Brada k hrudníku. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Ostane pamba hore a dvíhame pravú ľavú nohu. 1, 2, 3, 4, stále pánva hore. Snažíme sa sústrediť na to, aby sme sa nehýbali, aby sme iba nohou pohybovali a keď aj zdvihneme nohu, aby sme nešli ani doprava, ani doľava pánvou, ani nepadali k podložke. 7, 8, 9 a 10. Zrolujeme a teraz sa opäť skúsime ruky za hlavu posadiť bez pomoci rolovaním, keď máme pokrčené nohy.
Je to niečo ťažšie? A výdych. Je to taká skúška malá. Ako máme pevné brucho, chodidla pred sebou na podložke a začíname. Tretia séria toho istého cviku, takže klesáme dole k podložke. Jeden. Nádych a výdych. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. A 10. Ruky pred seba na podložku, natiahneme nádych a výdych. Opäť sa vraciame, klesáme a výdrž. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Pomaličky klesáme na podložku, dlane vedľa tela, brada k hrudníku. Hlava tentokrát na podložke, dvihneme pánvu a ideme hore. Jeden, dva, ešte tretie opakovanie, dvíhanie pánvy. Štyri, nádych a výdych. Päť, šesť, sedem, osem, deväť, a 10. Ostaneme hore a postupne uvoľňujeme pravú ľavú nohu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uvoľníme. Posledný krát sa vyskúšame posadiť s pokrčenými nohami. Nádych a výdych. Dvihneme sa dosedu. Preložíme nohy turecký sed. Natiahneme sa pre závažia. A ešte nás čaká séria cvikov na ruky. Pripravíme sa. Opäť podsadená pánva, brucho vtiahnuté dozadu, ramena od uši dole, hlava v predĺžení a lopatky krásne k sebe. Sústreďte sa, ešte nás čaká pár minút, ruky a potom strečím. Ruky pred seba, do vystretia nad podložku, pozeráme pred seba, ideme do výšky ramien, nádych a výdych ústami, poďte so mnou. Jeden. Dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Ostaneme vo výške ramien a pôjdeme veľký kruh. Jeden, pôjdeme 5 na jednu stranu, 5 na druhú. 2, 3, 4, 5 a ešte 5 na opačnú stranu, vrátime sa a 5, 4, 3, 2, veľká kružnica a posledný. Uvoľníme ruky, položíme závažia, jemne vytrasieme. Vytrasieme napätie, môžete sa kľudne aj poobzerať doprava, doľava. Trošku uvoľníme aj krčnú chrbticu, aby sme nedržali krčovite krk. Hlavne to robievame veľakrát vtedy, keď cítime, že už nevládzeme. Takže dávame si na to pozor a preto aj medzi cvikmi je dobré trošku pohybovať hlavou doprava doľava. Ešte nás čakajú dve série tých istých cvikov. Pripravíme sa, nádych
a s výdychom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Veľké kruhy, 5 na jednu stranu, 5 na druhú. 1, ešte vydržíme. 2, o chvíľu to máme za sebou. 3, celkom dosť, aj 15 minút, že? 4, 5 a opačná strana. 5, 4, 3, nádych nosom, 2 a výdych ústami. A posledný, 1, odložíme závažu, vytrasieme, opäť hlava doprava a doľava. Skúsime ešte posledný krát, ešte vydržíme, nádych, výdych, závažia do obidvoch rúk a ideme na to. Nádych, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Držíme veľké kruhy. 5 na jednu, 5 na druhú stranu. 1, nádych a výdych. 2, 3, podsadená pánva. Na to si dávajte pozor. 4, aby vám neodchádzala, keď sa sústredíte na ruky, aby ste neuvoľnili potom brucho. 5, 4, nie je také jednoduché sa sústrediť, aj 15 minút. 3, 2 a posledný, 1, ešte dokončíme kruh, neuvoľníme to v strede a uvoľníme teraz, položíme závažia a vytrasieme. Nádych a výdych. Otočíme hlavu na jednu stranu, na druhú. Zoberieme si do rúk úterák. Vystrieme nohy, ohneme v chodidlách. Úterák si zachytíme za chodidlá a budeme sa priťahovať. Úterák chytíme v takej vzdialenosti, aká je nám pohodlná. A budeme sa priťahovať čelo ku kolenám, hrudník stiehnám s nádychom. A výdych, uvoľníme. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. A teraz pôjdeme výdrž na 10 dole. Pritiahneme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Úterák si teraz chytíme na krajoch, tak aby sme ho mali čím sa dá širší, čo najširší a pôjdeme dozadu. Ešte sedíme rovno a lopatky k sebe, ramena dozadu, hlava v predĺžení. A dozadu nádych a výdych. A ešte posledný krát. Nádych a ja vám ďakujem, opäť ste zvládli moje krátke cvičenie. Teším sa na vás na budúce a uvidíte, že keď vydržíte a budete cvičiť každý deň, tak uvidíte na svojom tele veľké pokroky a veľké zmeny, len je to tak ako vo všetkom, či je to strava alebo cvičenie, treba vydržať a cvičiť pravidelne. Tak ja sa na vás teším v ďalšom videu a prajem vám krásny deň. Čaute.